Ja už som prvý jedno pozvanie dostala od pána Krausa pred 2 rokmi, ale týždeň pred natáčaním som sa zranila, takže som sa nemohla zúčastniť. Takže myslím si, že vtedy to bol väčší šok ako teraz. Veľmi ma to potešilo a myslím si, že je to určitá čest pre mňa tu sedieť a diskutovať s ním. Tak tým, že som športovkyňa, dúfam, že na šport. Myslím si, že takých veľmi veľa afér okolo mňa a môjho života mi nebolo, takže dúfam, že to zvládnem. Tak určite počas zimy si to nedovolím, nejaké bujaré oslavy, ale po sezóne som to značne oslavila, takže na všetko príde čas po zime. Teším sa, ale určitý stres tam je.